or that the state cooperatives of the 1960s and 70s were full of gypsies, and how no one starved in those days. Their pride when the barber on the barricades during the Romanian Revolution in Sibiu in 1989 described how it was a gypsy who brought food to the citizens fighting on the barricades, and how he risked his life to do that. Can you imagine, that particular barber said to me, a gypsy brought me food. A Roma woman in northeast Hungary once told me why her teenage sons stole from the non-Roma. Because they don't know their children, she said. In her day, in communist times, everyone who went to the same schools and who was Roma and who wasn't was not really an issue. But it would never occur to you, she told me, to steal from the parents or grandparents of your classmates or your brother or sister's classmates. The problem in Hungary, she told me, for the youth in 2013 is that the gypsy kids went to school with other gypsy kids in segregated schools, so they never made friends with the majority, so it was easier to steal from them as total strangers. We overcame that problem in our countries by ending segregation in education, by making schools which were segregated for demographic reasons so good that even Roma kids, even non-Roma kids wanted to go there. While the value of the communist system was to encourage equality, its crime was to destroy culture, Roma culture, gypsy culture, among other cultures. But how to be different and equal at the same time? How could Roma parents demand the right of their children to enter mainstream schools and at the same time demand that a fair picture of the oppression of the Roma be painted in the history books, alongside other oppressed peoples, the slave trade, for example? By solving that enigma, to be different and equal at the same time was the core of our success back in 2014. The other way we overcame fear was to abandon taboos. Often we don't speak about genuine problems because we're afraid of making it worse. Taboos like trafficking from Roma communities, taboos like domestic violence, including rape within marriage, taboos like childhood marriage, taboos like the exploitation of Roma by Roma, or taboos like racism in the police or in society, taboos like the sexual exploitation of children in the Catholic Church, taboos like the crimes of the rich and powerful, and so on. Some will rob you with a six-gun, sang Woody Guthrie, and some with a fountain pen. By patiently and carefully and painfully breaking these taboos, by talking about them, we discovered that we didn't make them worse, but began a healing process. And by taking action, as well as talking about it, by what the American historian and civil rights activist Howard Zinn called the countless small actions of unknown people which bring about the desired changes in society. So in summary, the source of extremism is known, in summary, the source of extremism is the unknown. The cause of it is a kind of laziness, even cowardice, to explore, to get to know the unknown. And the solution to the unknown is good storytelling. Thank you very much for listening. Veľká vďaka za pripomenutie celkom definovanej múdrosti, ako ohliadnutie sa do budúcnosti, aj za to, že vlastne ste sa dotkli nie len príčin a zdrojov, ale že veľmi presne sa snažíte pomenovať aj niektorých z nástrojov, v tomto prípade zdieľanie príbehov a citlivosť vlastne na tieto príbehy. Ja by som chcel poprosiť všetkých aj ostatných rečníkov, síce názov tohto panelu je zdroje a príčiny, ale skúsme sa dotknúť aj nejakých možných odporúčaní pre riešenia, pre nejaké nástroje do budúcnosti. Takže možno, že tam sa ešte viac môžeme odlišovať, než v tom pomenovaní vlastne toho, čo sú kľúčové zdroje a príčiny. Poprosíme o ďalší príspevok pána Petra Poláka, splnomocnenca vlády PCR pre rómske komunity. Dobrý deň, veľmi chcem
poďakovať organizátorom za pozvanie a aj za to, že nabrali do toho v podstate hovoriť o veľmi vážnej téme, ktorá už je pre Slovensko reálnou hrozbou a ktorá v podstate nabrala, alebo táto téma, ten extrémizm nabral v podstate legitimitu tým, že máme v podstate politike zopár ľudí, ktorí sa neboja nahlas povedať o tom, že napríklad holokaust sa neudial na Slovensku a že holokaust sa vôbec nedial a toto je už veľmi vážne v podstate skonštatovanie, opieranie niečoho, čo naozaj ohrozuje nielen nás, ale samozrejme naše deti do budúcna. Na úvod mi dovolte povedať možno jedno skonštatovanie. Extrémizmus v každej krajine je tak veľký, ako veľmi mu všetci dovolíme narásť. A ak dovolíme v podstate extrémizmu rásť, tak bude obrovský. Ak nedovolíme, ak my našou aktivitou naopak budeme vyvíjať v podstate aktivity k tomu, aby ten extrémizmus bol utlmený, tak jednoducho ten extrémizmus nebude tak vypukný. My všetci teda môžeme ovplyvniť veľkosť toho extrémizmu v každej krajine. Extrémizmus nájdete možno v každej jednej krajine a samozrejme tá veľkosť toho extrémizmu závisí od toho, či teda mu spoločnosť dovolí narast alebo nedovolí. Samozrejme ten extrémizmus má viacero príčin a ja budem možno hovoriť o dvoch príčinách. A priamo to súvisí vlastne s tým mojou prvou vetou. Ľahostajnosť. Ľahostajnosť nás všetkých spôsobuje to, že ten extrémizmus v podstate môže narásť do takého objemu, ktorý sa stáva v podstate oficiálnou politikou alebo dovolí v podstate vytvárať politiky pre všetkých obyvateľov tej ktorej krajiny. Druhý dôvod, alebo druhá príčina, o ktorej chcem rozprávať a teda tam budem aj smerovať celú ten môj príspevok, je neriešenie problémov, ktoré trápia v podstate nespokojných ľudí na Slovensku. A ja sa dostanem k rómskej téme, pretože to je teda téma, ktorej sa venujem celý život. Nespokojných ľudí tak v rómskych osadách, ale nespokojných ľudí aj ľudí, ktorí žijú v blízkosti osád. Toto je teda jedna z príčin, ktorá dovoluje v podstate narásť alebo prišíviť sa na tejto téme a ľuďom, ktorí o tom zaraďujeme do bloku, o ktorom teda hovoríme dnes. A budem dosť konkrétny. Teda, ak hovoríme napríklad o tom, že máme tu nespokojných vlastníkov pozemkov, ktorí sa dlhodobo nemôžu dostať k svojmu majetku, tak za to je v podstate niekto zodpovedný. Samozrejme najjednoduchšie povedať je to, že Rómovia si zobrali pozemok, ktorý dnes okupujú a ktorý teda oni užívajú a nedovolia v podstate vlastníku sa dostať k tomu pozemku, ale to bude hľadať úplne zdroj problému alebo príčinu tohto problému, tak nájdete v podstate niekoho, kto nepochádza z rómskej komunity, kto v mene štátu alebo teda v mene nejakého štátneho zriadenia povedal, že tu sa Rómovia môžete usadiť, lebo teda je pozemok, ktorý my dnes nepotrebujeme, ale nikto nevedel, že do budúcna ten pozemok majiteľ bude chcieť naspäť. A toto je teda napríklad téma, na ktorej vyrástol v podstate aj politik, ktorý dnes súčasťou vlastne tohto kraja. A to je neriešenie teda problému, ktorý sa dotýka nesvojených pozemkov pod rómskym osadmi. Som veľmi rád, že práve dnes môžeme povedať o tom, že práve tento problém dnes riešime a že zobrali sme v podstate tému o človeku, ktorý sa na tejto téme dostal vlastne do politiky. A ak zoberiete ľuďom témy, ak zoberiete ľuďom vlastne to, na čo vyrastli, tak jednoducho už potom nemajú čo robiť. A ak si všimnete, v podstate tak skoro roka pol, teda v katolskom potrebí robíme, ale vtedy už žiadny protest nebol. My sme už zobrali tému, na ktorej tam vyrastol. A už žiadny protest nebol, už tam ani nechodí. Druhý problém, na ktorý často ľudia poukazujú, napríklad problematika toho, že v rómskych komunitách nájdete kopec ľudí alebo strašne veľký počet ľudí, ktorí nemajú vzdelanie. Ak budete hľadať príčiny toho problému, tak samozrejme nájdete to, že či naozaj rómske deti prichádzajú do školského systému, do základnej školy nepripravené. A teda jednoducho to riešenie je jasné. Urobiť všetko preto, aby deti do školského systému prišli pripravené. A to je urobiť maximum preto, aby
aby tá predškolská výchova v rómskych komunitách naozaj bola. A tiež som rád, že to riešenie, ktoré sme ponúkli pred rokom a pol, a teda v 160 lokalitách dnes realizujeme to, že aby rómske deti boli súčasťou predškolskej výchovy, asi to tá správna investícia do tejto témy. Alebo som presvedčený o tom, že ak deti prídu do školského systému pripravené, tak majú väčšiu šancu získať kvalifikáciu, ak získajú kvalifikáciu, majú väčšiu šancu získať prácu, ak získajú prácu, tak zrazu už nemusíme rozprávať o rómskych problémoch, pretože tí ľudia naozaj budú riešiť svoje problémy sami. Nepochybne problematika nezamestnanosti v rómskych komunitách je obrovská, na ktorej taktiež mnohí ľudia poukazujú a aj teda extrémisti na Slovensku poukazujú, že ľudia v rómskych komunitách sú závislí na sociálnom systéme, že sú príživníci, ja neviem, príťažov spoločnosti. Ak budeme hľadať teda po príčinách tohto problému, tak príčinu nemusíme hľadať len teda v samotných Rómoch, ale aj v tom, že naozaj tí ľudia nemajú prístup na pracovný trh aj z toho dôvodu, že sú fakt inej etnicity, ale teda inej národnosti. Že áno, teda určite nerovnaké šance prístupu na pracovný trh tu sú. Ak si zamestnávateľ má vybrať medzi Rómom a nerómom, medzi dvoma ľuďmi, ktorí majú rovnaké vzdelanie, tak s veľkou pravdepodobnosťou si ten zamestnávateľ vyberie toho neróma, pretože v každom človeku sú v podstate zakorenené nejaké stereotypné predsudky, bohužiaľ, ktoré sú mnohokrát častokrát teda dôsledkom, alebo teda sú častokrát dôsledkom týchto stereotypov je potom to, že tí ľudia sa na pracovný trh nedostanú. Na začiatku každého extrémizmu možno je jedna malá, bezvýznamná pre niekoho skupina obyvateľov. História však ukázala, že na začiatku to môže byť malá pre niekoho bezvýznamná skupina, ale na konci to už nemusí byť tá malá bezvýznamná skupina a na konci sa ten extrémizmus môže dotýkať aj práve. A ja častokrát používam vetu, že jak si myslí ktokoľvek, že vyňatý z nejakého zoznamu nie je. Nie, nemusí byť vyňatý z akéhokoľvek zoznamu. Na začiatku to môžu byť Rómovia, a na konci to môžete byť aj vy. Preto je veľmi dôležité, aby sme nedovolili v podstate extrémizmu rásť, aby sme naozaj nebrali ľahostajne tú tému, aby sme naozaj problémy, ktoré tu sú, neposúvali v podstate riešiť našim deťom, aby sme ich riešili my. Neriešenie v podstate problémov môže vyústiť to, že ten extrémizmus vytvárame teda dobrú pôdu, dobré podmienky na nárast extrémizmu. My všetci musíme urobiť maximum preto, a aby sme naozaj problémy, ktoré tu sú v tejto krajine, začali riešiť. A som veľmi rád, že sme v poslednom období za ten rok a pol naštartovali opatrenia, či už teda v oblasti vzdelávania, ako som spomínal, predškolská výchova, ale aj dali sme alternatívu, dobrú alternatívu politikom, ktorí sa tu oháňali internátnymi školami. Teda som veľmi rád, že minimálne za posledný rok som už nepočul žiadneho politika o internátnych školách rozprávať. Takže sme dali alternatívou je celodenný výchovný systém. To znamená, že dieťa po vyučovaní ostáva v školskom prostredí a v tom školskom prostredí teda nadobúda, a jednak sa pripravia na ďalšie vyučovanie, ďalší deň, ale nadobúda možno kultúrne vzorce, ktorým v osade nemôže dojsť. Som veľmi rád, že sme konečne naštartovali opatrenie, ktoré vyústí v to, aby sme eliminovali akékoľvek neoprávnené zaraďovanie rómskych detí do špeciálnych základných škôl. A sú témy, ktoré mnohí sa báli otvoriť, my sme ich otvorili. A dnes máme konkrétne lokality, kde to realizujeme. Samozrejme, predo mnou stojí výzva, aby sme tieto pilotné aktivity premenili do systémových opatrení. Toto je teda to, čo tu zostane. Pilotné projekty vlastne sa ukončia, ale to, čo zostane, sú systémové opatrenia. A moja najbližšia budúcnosť vlastne bude spočívať v tom, že zameriam celú tú moju pozornosť na systémové opatrenia, ktoré majú vyústiť, aby jednoduché rómske deti, alebo každé dieťa teda malo garantované miesto v materskej škole. A nepochybne rómske deti do tých materských škôl chodiť musia. Nepochybne, ak sa budeme spoľahnúť neustále v podstate na zodpovednosť rodičov, ja pripúšťam, že v mnohých lokalitách, v rómskych lokalitách nájdeme nezodpovedných rodičov. A tá nezodpovednosť rodičov vlastne potom môže vyústiť to, že
že ak ten rodič sa má rozhodnúť, že či to dieťa pôjde do materskej školy alebo nepôjde, tak môže byť to, že to dieťa do materskej školy nepôjde. A tu mene teda toho dobra toho dieťaťa musíme nájsť politiku, ktorá vyústi v to, aby to dieťa naozaj do tých materskej školy išlo. A nepochybne tie ďalšie opatrenia, ktoré sa nás točí k vysporiadaní pozemkov, som rád, že sa nám podarilo tento krátkomorské popravde riešiť a môjim najvyšším cieľom je, aby tu bolo pripravené systémové opatrenie na to, aby sme mohli vyriešiť 504 lokalít na Slovensku, kde tento problém je. Máme 504 lokalít, kde sú nevysporiadané pozemky pod romskými osadami. V každej lokalite v podstate ten problém iný, dá sa povedať, tá veľkosť problému závisí od tej ktorej lokality. A v každom prípade musíme nájsť politiku, ktorá priniesie systémové riešenie. A nepochybne v oblasti zamestnanosti musíme nájsť čo najskôr riešenie, ktoré dostane ľudí na pracovný trh. A našim opatrením, ktoré sme ponúkli v podstate riešiť tú nezamestnanosť, je uplatniť verejnom obstarávaní sociálny aspekt. Naša legislatíva umožňuje teda uplatniť tento sociálny aspekt verejnom obstarávaní. Ak to mám teda laicky vysvetliť, tak okrem ceny by malo rozhodovať pri vlastne víťazovi tej ktorej zákazky aj počet ľudí, ktorých zamestná za to dohodovo nezamestnaných. Toto by malo byť kritérium pri rozhodovaní sa o tom, že kto teda tú danú verejnú zákazku vlastne bude realizovať. Zase to pilotne skúšame v niektorých lokalitách na objeme 40 miliónov eur, ktoré vlastne majú slúžiť na opravu školských zariadení tam, kde teda žije početná rómska komunita. A verím, že to opatrenie priniesie dobré skúsenosti a že do budúcna Slovensko sa bude uberať týmto smerom, aby sme ovplyvnili aj teda týmto zákazkami aj teda to, že či dlhodobo nezamestnaní budú súčasťou pracovného trhu alebo nie. Chcem ukončiť vlastne svoj vstup znova iba v konštatovaní, že ak ktokoľvek v tejto krajine si myslí, že sa o extrémizmus nemusí dotknúť, tak je na veľkom omyle. Ten extrémizmus ohrozuje nás všetkých, aby sme ten extrémizmus vlastne eliminovali našou aktivitou. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec, ja možno zopakujem ako ešte tie konkrétne systémové opatrenia, ktoré vlastne považujete za prioritné. A to, čo ste zatiaľ vlastne spomenuli ako príklady, tak je celodenný výchovný systém, prehodnotiť zaraďovanie do špeciálnych škôl, garantovať umiestňovanie detí do materských škôlok, rómskych detí a pracovať s vysporiadaním pozemkov takými prvkami afirmatívnych postupov v zmysle uplatňovať sociálny aspekt vo verejnom obstarávaní. Dobre, ďakujem, že sa v diskusii k tomuto bližšie dostaneme a budeme mať šancu bližšie porozumieť tomu, čo sa dá robiť, čo máme prioritu. Zatiaľ v tejto časti poďme ďalej ešte s takými úvodnými vstupmi, úvodnými príspevkami a chcem poprosiť o slovo pani Ingrid Klosovu, ľudskoprávnu aktivistku a predsedkyňu občianskeho združenia Quo Vadis a koordinátorku opravdu zbystujeme. Dobre. Začínam tá občianská aktivistka, ale to bude zašľujú. Neviem, čo to vyťahne, počúva, dobre? Sneža. Dobre. Prepáčte, že to takto maturujem, ale ja som vždycky nejaká iná, že som si na to zvykla, že táto spoločnosť vníma inak. Tak prečo by to tak nemalo byť aj dnes? Vítam vás všetkých na dnešnom podujatí, na ktorom mám tu čas sa tiež organizačne podieľať.
A trochu mi je smutno, že to nie je plná aula, ale ja verím, že to je len multiročník a že aj vďaka tomuto multiročníku sa tu na budúci rok stretneme aj po mnoho vyššom počte. Priznám sa, že keď ma oslovili, aby som povedala niečo v tomto prvom bloku, tak som mala trochu obavy, pretože sa vôbec necítim byť odborníčkou na tomhle extrémizmu a vôbec nie som politologička, tak som veľmi dlho rozmýšľala, čo tu dnes urobím, a práve to, že tu mám nejakú prezentáciu, dôkaz toho, že som sa pripravovala teda. A ja sa vlastne práve zaoberám strašne množstvom tém a jedno z nich je aj vzdelávací proces, takže možno by som mohla niečo povedať zo svojho subjektívneho hľadiska o tom, ako ja vnímam, čo sa tu na Slovensku od Banskej Bystrici vlastne udialo. Tým, že sa v poslednom čase zaoberám aj vývojovými fázami dieťaťa, bohužiaľ musím študovať také veci ako neuropsychológia alebo neurológia. A musím povedať, že pred takými 2 týždňami troma som narazila na veľmi zaujímavý článok americkej neurologičky Adele Denot, ktorá rozoberá vývojové fázy dieťaťa. A tam som sa dočítala o tom, že máme 3 fázy mozgu. Vedeli ste to? Ja iba o jednej, teda som vedela, a to je, že máme nejakú šedú kôru. A to je centrum myslenia, to si ešte